Dámy a páni, vítam vás pri novom videu. Chcel by som si s vami zareagovať na nové junové LEGO Ninjago sety, tak nebudem to obkecavať a poďme na to. Prvý a najmenší tu máme Kai a preteky na motorke. Je to set od 6+, obsahuje 80 dielikov, no zaokrúhlene, 2 minifigurky a jeho cena je 10 eur. Tak, poďme sa na to pozrieť. Tu máme to Kaja, jeho motorku a spektrálneho bojovníka, alebo ja mám povedať aj jeho motorku. Ono to vyzerá, ten set už som recenzoval, za chvíľu ho dám na YouTube a toto ešte som chcel natočiť video. On vyzerá akože dobré, mne sa to páči, mne sa tá motorka páči, aj celý ten set, za 10 eur je to dobré, podľa mňa tohoto spektrálneho tam on je vo viacerých setoch, Kai je, keď sa nemýlim, iba v dvoch, v tomto za 10 a potom v tom za 90 Team Ninja Combo, alebo ako sa to volá, neviem teraz. Ako tie figurky v pohode, Kai, tiež krásna figurka, a ten bojovník akože tiež za mňa v pohode. Za 10 eur za mňa úplne super, takže tak, keď to prejdeme takto, vrátim naspäť a ideme sa pozrieť na tento set. Takže tak, toto x-nem, som aj niečo kolej. No takže ďalší set je Rontu Pán drakov. Tento vyzerá za mňa akože v pohode, za mňa akože dobre, hej. Tiež koľko obsahuje dielikov, som sa nepozrel. No, obsahuje 381 dielikov, 4 minifigurky a jeho cena je 45 eur, čo je dosť na takýto malý set, lebo ten Ron tu je malý. Ja som ho už videl, ten on tu je malý. Hej, a figurky. Wildfire, ona je vo viacerých setoch. Lloyd a Sora, Sora a Lloyd, no a oni sú, je ešte taký set, kde je Lloyd, to je Lloydov robot za 100, k tomu sa ešte dostaneme. Tam je Lloyd aj Sora, aj Kur a tí spektrálni bojovníci, či aký. No a Sora akože za mňa v pohode, vyzerá aj ten Ron tu ako v pohode, hej, nevyzerá hrozne. Ďalej je tu 4 minifigurky, Zarkt. Zarkt ako figurka je veľmi pekný. On sa vyskytuje v tomto sete, Ron tu Pán drakov, potom v ninjovskej lodi, alebo v tej odmene osudu, áno. A potom ešte sa vyskytuje v tom sete, kde je ten drak, ktorý porazil Thunderfanga, či ako to je, neviem presne. Akože za mňa figurka Lloyd ako vyzerá v pohode, krásne akože, Sora tiež. Potom tu je také, tiež oni majú tento meč má Lloyd, tu na to malá stavbička k tomu drakovi a ako tá Wildfire môžete ju dostať napríklad v sete, kde je Zaneov robot, Zane tam je, Drix a ona. Takže a ten set stojí tiež 10 eur nejak, takže ako tam akože neviem. Ale 45 eur za to je veľmi vysoká cena a to je veľmi drahé za mňa. Takže akože proste vysoká cena, nebral by som to veľmi. Ďalší set je tento. Bojové vozidlo ninjov. Nie Ninja Combo, ale bojové vozidlo ninjov. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Takže ono to je, keď vieme to, viete to ako spojiť. Ono obsahuje to, ešte som sa samozrejme nepozrel, obsahuje to 561 dielikov. Počkaj, to je 6 minifiguriek, keď tam aj toho draka, tak 7. A jeho cena toho setu je 92 eur. 92 eur za toto, no to je veľmi veľa. A poďme sa na to pozrieť zblízka. Takže
tie motorky, tie dve vyzerajú v pohode, mne sa aj páčia akože. Tá stiažka taká akože, no nie je taká dobrá. Figurky tam sú Wildfire, Frak, exkluzívnych, takže akože OK. Ako som povedal, Kai. Kai je aj v tom za 10, takže keď chcete Kaja veľmi, tak výhodnejšie je tam. Tiež tento spektrálny bojovník je tam, kde je Kai. Ďalej tu máme Cola. Ten akože, keď sa takto pozriem z tejto fotky, vyzerá dobre. A Noct je tam aj kde v tom sete, kde je Thunderfang, takže ako to tak. Ale to sa dá spojiť a odpojiť, takže máte 3 vozidla alebo jedno veľké. Vyzerá to takto, hej, tam viete odstreľovať tie pružinové strely. Tu má takéto, jak mám povedať, ten spektrálny bojovník lieta na, neviem, to je akéby drag, alebo čo to je, neviem, nejaká stavbička. Noct, akože tiež tam, kde je Thunderfang, tam je viacej figuriek, je tam Lloyd, je tam Nia, je tam Sora, je tam Arin, je tam ten Drak, alebo Tyr, ako sa volá. No a to sú všetky figurky. Cole, akože, takže sa pozriem na to, on vyzerá dobre. On je tuna, v tomto setu za 92 €. A potom v odmene osudu za 200 €. 200 €, nie, to je vysoká cena veľmi. Takže tak. No tak ako Frag akože dobre, ale ja si myslím, keď nebude v časopise, tak možno do nejakého e-shopu ho pridajú, že minifix.cz je taký e-shop. Je to český e-shop, ja som si už z toho ako objednal figurky. Odporúčam vám, lebo je to veľmi dobré, objednajte si z toho, keď vám nejaké chýbajú. Toto otočím trošku, takto. No a tu je aj Kajako. Celý ten set akože dobre, exkluzívne figurky iba Frak. Iba Frak a to je všetko. Ale 92 €, ale dobre, keď si to zoberiem, hej, 92, dobre. Ale kto má dračí kartu, tak 78, hej. Ale ja si myslím, že každý dračí kartu má, aspoň ja ju mám. 78 je ešte za to ako tak, že dobre, na Vianoce, hej, tak, na Vianoce, dobre. Ale ten, kto nemá, tak 92 € by som za to nedal, keby nemám dračí kartu. To radšej kúpim toho Rontu, hej, pána drakov. OK, ďalší set je tu. Pozrieme sa na to. A je to... klikol. Je to Rogue a robotický dračí jazdec. Tento set obsahuje 584 dielikov, 4 minifigurky a katalógová cena 72 €. Dobre, poďme sa vrhnúť na figurky. Na set, hej. Takže figurky, tu je spektrálny bojovník, alebo tak ho budem volať. Ale nemá nohy, má iba to... Má nohy, ale tie také inšie, tie, čo majú duchovia, no. Tak to poviem. Ďalej tu je Rox. Rox, akože super, na to sa teším. Tento set by som chcel, ale 72 € stojí, toto nie, akože toto... to je veľmi veľa. Ešte sa pozrieme na ten s dračí kartou, to je o niečo lacnejšie. Je tu Rox, tá je akože v pohode. Ona má tie menšie nohy. Ďalej je tu Arin. Arin je tiež tam, kde je Thunderfang, takže tam si ho viete kúpiť. A Jay, alebo Rogue, je tam v tej dračej vesnici, kde aj Moro. A to je lepšie. Mi to príde ako lepšie je to, lebo to stojí 50, alebo ako a hej, Jay má takýto meč, takéto šablu, alebo jak mám povedať. Arin má tento meč, akože dobré. Rox má tiež akože zbraň dobré. Rox krásna figurka, tu by som veľmi chcel. A cena je dosť vysoká, hej. Viete samozrejme vybrať, viete tam vložiť toho Jaya do toho robota a toho robota napojíte potom na draka. Samozrejme, to pretočíme, drak vyzerá takto, hej. Inak, čo som zistil, čo som si všimol, že nové sety, aj Ninjago, Dragon's Rising Legends, majú
na tých, aj ten drak, jak má tie krídla, tak ono to má novú látku. Ne, toto nemá. Toto aspoň, ja si myslím, neviem, či je toto, ale Ninjago Dragon's Racing Legends majú tú novú látku, lebo napríklad ten Kyomega má taký pláž ako keby, a to má novú látku a to je také veľmi dobré. Ja ten snad nemám, ale zase k tým sa ešte dostaneme. Toho draka, robota viete položiť na to, nasadiť na toho draka a ako ten drak, no za 72 €, no nie proste. Ten drak akože veľký je akože, no a ako tie figurky viete dostať aj lacnejšie, napríklad toho Jaya za 50 € a aj na ten Thunder Frank neviem koľko stojí, sa mi zdá, že 60, hej, toto 70. Hej, a rok exkluzívna, ok. Takže, a pozrieme sa na cenu, 61 € s dračí kartou. To je ešte v pohode. Aj, akože, samozrejme, to, kde je Jay, stalo 50 bez dračí karty, takže aj menej, no. Takže tak. No a ideme sa pozrieť na ďalší set a tu nám máme chrámová odmena. Jaže odmena Ofudu. Ja som myslel, že to je odmena Ofudu. Nie, to je chrámová odmena. Neviem, čo je to za názov, ale okej. Samozrejme dieliky. Obsahuje to, počkaj, to si musím približiť. 2000, ja to musím zaostriť. Nie zaostriť, nie, ale ani cez počítač sa mi to zle vidí. Počkať. Obsahuje to 2387 dielikov. Tak. 2387 dielikov. 6 minifiguriek. Áno. A katalógová cena, jak som povedal, 200 € bez dračí karty. S dračí kartou 170. Takže 30 € zľava. Poďme sa pozrieť na prvý obrazok. Vyzerá to takto. No. Exkluzívne figurky Zane. A to je všetko. Zakt je aj v tom za 45. Wildfire viacerých tiež za 45. Jay v tom za 60. Alebo koľko to bolo? 60. Colt za 90. 2. No a táto loď akože, tiež ono to má túto novú latku a to sa mi páči. Tú loď by som chcel, ale 200 € za to, alebo keď mám dačí kartu 170, to je veľmi veľa. To je 170 € je akože dosť. No je to dosť, hej. Ale no akože to je zase tá loď je obrovská, hej, zase keď si porovnám s tou prvou odmenou Osudu, alebo ako sa to volalo, z Dragon's Racing sezóny 1, tak tá stala nejak 150. Ale táto je väčšia. O dosť. Ja tu zo sezóny 1 nemám, ale aj keď sa pozriem na toto a poviem sa na to, lebo kamarát to má, tak proste vidím rozdiel, hej, aj vidím na fotke, že aha, to je trošku väčšie. No viete to si to takto rozložiť, vo vnútri sú nejaké izby, samozrejme, no, tu sú výuky Zane, akože za mňa super vyzerá. Cole tiež akože dobre, tie figurky nové sú pekné, fakt, Zark, už som hovoril, akože tiež dobre. Rogue, dobre, ako tiež neviem čo mám vytknúť, hej, z obrázka, tak to Zane akože mne sa páči, tiež akože tá figurka. Rogue, tie figurky oni mohli dať nové, keď skoro každý ninja má v novej sezóne nové, no ako, dobre, no nie v novej sezóne, v januári mali ninjové iné obleky, Rogue mal nový tiež a v júni má ten istý, tak ako dobre, Wildfire, to sa nevyjadrujem, to o ňu, to dobre, hej, to, ona má dva obleky, môžeme byť radi, že Rogue má vôbec nejaké. Ako Wildfire nepotrebujem obleky, lebo nemám tiež dve figurky z sezóny 1 a z tej sezóny 3. Aj v druhej sezóne už bola inak,
Nie, hej, áno, na turnaj. No a Nia tiež akože vyzerá v pohode. No, tu nás sú tieto, tu nám majú nejaké. Toto hra akože izbu nejakú, tu nám vidím akože počítač, alebo jak mám povedať to, neviem. Izbu tam majú senzory nejaké, alebo neviem čo to je, vôbec neviem čo to je. Ako tu nie sú izby ukázané skoro. No a proste, že hej, aby no, senzory, neviem, jak to mám povedať, neviem. Akože, dobre, ale za 170 eur, to je dosť, akože, to je taká na Vianoce, akože jediné Lego, také, akože, no, ako to, tiež 170 eur je dosť. Ideme sa ďalej pozrieť, lebo chcem vám ukázať aj tie z Ninjago Dragon Racing Legends, keď ich tu vôbec nájdem. Tu sú. Nie, ešte tu je toto, tak poďme sa aj na toto. Poďme na to. Tento Arin a bojový robot z Pinjitzu obsahuje 213 dielikov, 3 minifigurky, katalógová cena 20 eur, alebo v dračí kartou 17. 20 eur by som za to nedal. Ten robot, no, samo sebe vyzerá dobre, mne sa akože páči. Arinová figurka, už sme ju mali viackrát, hej, on má to rúško, alebo jak mám povedať, hej, tu, čo sa dávajú na ústa, neviem, jak to mám nazvať, a vlasy. Inak mal normálne tú čiapku jeho, v Thunderfangovi, a tento robot má akože z hľadiska toho, keď sa na tamto pozriem, že ako tie zbranie, jak oni mu dajú brutálne zbranie a ako ten robot, no, tie zbranie akože dobré, on to vyzerá dobre aj celé ako, ale proste nechcel by som to, pretože no, nie je to také wow, proste wow efekt to nemá na mňa. Ako tá loď napríklad, tu je Baby hrajú, dajú tam, to mi trošku nepríde logické. Keď vyšli Dragon Racing sezóna 2 sety, bol tam jeden, kde bol Raju už ako vyrastol. A tu nadajú normálne figurku Baby Raju. Akože prečo? Keby tam dajú toho veľkého Rajua. Dobre, ale tým by pokazili toho, keď ho dali samotného. Takže to zbytočne by ho tam dávali. No a figurky tiež ten duch, ako, no, ten spektrálny bojovník dobre. Ako má tie ako v pohode, tie duchov, no ako má nohy, ale tie, čo majú duchovia. Arin ako figurka dobre, Raju ako, no, čo mám povedať, tiež akože, no. No a viete si tie mechy poprepájať, no a vyzerá to potom takto. A samozrejme aj so solidným mechom si to viete poprepájať. Takže tak. No a 20 eur by som za to nedal a 17 je veľmi tiež nie, lebo není to také wow. No, teraz sa ideme pozrieť na Lego Ninjago, to nie je Dragon Racing, sorry, Legends. To je Ninjago Legends, nie Dragon Racing. Takže Lego Ninjago robot ohnivého rytiera, poďme sa na to. Ten robot, hej, tiež, nová, tá látka tam je taká, nová, takže ako dobre. Ten robot vyzerá krásne. On je podľa mňa taký dobrý, akože, samozrejme pozrel som sa na dieliky, akože mne sa veľmi páči, no. Obsahuje 996 dielikov, vek od 14+, dve minifigurky, cena 126 eur. Bez dračí karty a z 107 eur a 9 centov. Lacnejšie ako tá loď to je, takže ako, ale mne sa ten robot veľmi páči. On je akože fakt pekný. Hej, tu nás sa pozrieme. Alebo tu nám, no, dve minifigurky, nejaký typek, čo neviem, na loďke, ktorý sa asi dostal do problémov, keďže podľa toho setu vidíme, že Kai mu išiel na pomoc, no, ako ten robot fakt krásny, mne sa veľmi páči. Kai akože figurka
ešte bude ukázaná, ale prečo má sivý ten meč? Prečo má sivý? Nemal mať červený? A to je Legends, takže ako neviem. No, je 26 cm vysoký a široký 24. Vlastne tam je tá príšera, vlastne keď stojí na takom kameni a tam je z vody, vychádza tá príšera, ktorá chce akože ubližiť tomu typkovi v tej loďke, ale Kai ho išiel zachrániť samozrejme. Figurky. Kai fakt, krásna figurka. Ten typek akože obyčajná figurka, ako OK, berem. Tiež krabica, no akože ten krabica vyzerá takto, hej, dosť veľká, ja som ju videl, ono to sa otvára tak, že nejak stále, že z boku, že proste stlačíte, ale ono to máte s nožikom, po bokoch sú vlastne lepiace pasky, to máte rozrezať, alebo ja mám povedať, a vybrať a tam budete mať milión balíkov. No a tak to vyzerá a akože za mňa neviem ako akože v pohode, fakt mi sa páči veľmi. No a ideme sa pozrieť ešte na tento Lego Ninjago Legends Strážny drak. No takže je 55 cm široký a 48 cm vysoký. Ten drak je krásny, je na takej skale, z ktorej tečie vodopád, taký menší. Je tam taký pekný priechod urobený, ten drak akože krásny, tiež má tú istú latku ako ten Kaiov, je tam V. V akože krásna figurka, fakt. A čo mám povedať k Ninjago Legends, ono to vlastne bude o tom, ako Kai sa vydal po česky zlovcesaní hľadať ninjov. A zrejme tam niečo bolo s Vuom, takže dozvieme sa možno, čo sa stalo Vuovi, neviem, ja som to nevidel, už to je na YouTube, keď sa nemýlim, takže ako, ja som to ešte nevidel, uvidím, či to poviem, neviem, ale asi, hej, uvidím. No, takže Vu akože za mňa v pohode, fakt mi sa páči, krásna figurka a celkovo ten set je fakt krásny, mne sa páči. Cena, samozrejme som nepovedal cenu a dieliky, obsahuje 1650 dielikov, jednu minifigurku a cena 156 eur bez dračík karty, 132 eur a 59 centov s dračík kartou. Ten Kaiov je lacnejší, toho Kaiova by som asi viacej bral, pretože tam sú dve figurky, je tam Kai, je tam ten typek proste s tou loďkou a tá píšera, mi sa to páči, ako tak vychádza z tej vody, takže ako za mňa v pohode. No, to boli všetky sety junové. Dúfam, že sa vám video páčilo. Vidíme sa pri ďalších videách. Dajte like, odber, zdieľajte toto video a čus.